toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language, pomerne často za hranicou. ja strašne chcem vyskúšať akože ženu vyšúkať s traponom, ale aj muža. Takže tebe treba ona inzerať na amatérok, že nechcem, ja nechcem hľadám inzerať. submisívny pár. Aha, že obidva ja myslím, že taký existuje. Jasné, že hej. Obidva submisívny, Jasné. aj pekný. Lebo si mm. predstavím, tak no, však vidíš. Možno hej, čo ja viem, podľa mňa hej. Ja potrebujem pekný. Podľa mňa hej, lebo, lebo teraz je to také, že veľa žien inak mi píše na, na, Instagrame, že, že chlapi sú one, dnešní chlapi, že sú sračky. A podľa mňa niektoré ženy sú také, že oni chcú také sračky. <laughs> Bože. Ale je to tak, že proste chcú takých, takých oných ťuťkov vieš. Tak ona by možno s takým došla, vieš, s ťuďkom. Ale to by bol taký tvoj oný typ, nie? Taký, taký ak ste bol atletický, Je takého Áno, suchého? Takého suchého a žena by s ním došla malá, ona svínačie. Je... <clears throat> no dobre, to by som si dala. No. no, tak vidíš. No a takého, aby aj trochu plakal. To nepýtaj sa ma dneska, ja mám PMS no. a som hladná, ja som teraz agresívna vnútorne. Plakal by. A čo, čím by si mu spôsobila ten plač slovne? Daj ako slovne, čo by si mu povedala? <laughs> Michal! By sa vyzliekol a ty by si mu dala, že, že to, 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 s týmto, by si pozeral na ňu, že to s týmto je babaš? No asi toto? tak, že ja ti ukážem, jak ťa vyjebem. <laughs> ťa vyjebem lepšie ako ten tvoj suchár. <laughs> yes! <laughs> bomba. A on by za ťa proste tak v rohu by bol, aby sa iba pozeral. A bičom by, sa mu jebola, ona, drp. Potom, že... postiehná, postiehná. Takto sa šukávajú ženy, vieš? Pozeraj sa. sa pozeraj, aby som chytila tak za krk, aby som takto dala, že ja jebem jeho ženu. Ježiši Maria, ty čo so <laughs> mňa robíš tu? <laughs> yes, yes, yes toto som chcel. Partnerom tohto podcastu je Plamienok. Nezisková organizácia, ktorá poskytuje profesionálnu starostlivosť deťom, ktoré stratili rodiča a pomáha rodinám s ťažko a nevyliečiteľne chorými deťmi. Podporiť ich v tejto činnosti môžete na www.plamienok.sk Ako začať a zvládnuť Dirty Talk so svojím partnerom, milencom alebo iným účastníkom zájazdu? A mi páči tvoj prízuk. Americký. Dirty Talk. <laughs> Takže sa pripravila? Ako si sa pripravila dneska? Ale však som sa obliekla. Mm -hmm, to je dôležité pri rozprávaní. No ale počúvaj, ako by si začal? Toto ma zaujíma. Jakože s tou ženou? Však to je individuálne. To nemá každá žena. No dobré, toho. máš to rád? Ja to mám rád. Ale ja. máš to rád hneď na prvom? Ne. No. A záleží. A pokiaľ je to, ne? Ako to slušne povedať. <laughs> pokiaľ chce byť tá žena jemne ponížená, <laughs> mm. tak... Už by som to dal aj... Už je za súku špinavú, hej? Áno, už by som to dal aj pri prvom. Ako by som to povedal slušne? Keby keby si sa tu vyjadroval slušne? Ale no, dneska mám takú zen náladu. Ne, neviem, mne to niekedy príde tak, že nechcela by som sa počuť pri sexe. Lebo niekedy proste, keď je ten sex dobrý, tak vyľuduješ také zvuky, ktoré... Mm -hmm. A ešte keď chceš niečo povedať do toho, tak to môže znieť tak, že... Však ja ako keď proste pracujem na tej žene, tak niekedy nemám proste ani energiu ešte hovoriť do toho niečo, vieš. Inak je to fajn a metóda na oddelenie podľa mňa oného orgazmu. Lebo musíš, musíš proste sa začať rozmýšľať nad tým, vieš, čo ideš povedať, jak to ideš povedať. No dobré, myslíš si, že by si to mal komunikovať s tou ženou predtým? Tak to by si mal vidieť ten chlap na tej žene, že aký má rada sex a čo má rada a tak. Ale komunikovať, čo ja viem, tak postupne ideš či sa jej to páči, no že áno. Prevratil práve oči uh, hore dúbkom. A však to som videla podobne tej ženy, nie? Mm. Neže ty, ak ty, ty by si povedal áno. Prestaň. <laughs> <laughs> Vôbec nie. Pokračuj. Ale ja nie som taká, prestaň o mne hovoriť takéto veci. Raz ja som mala partnera, ktorému som moc neodhadla, teda no, bolo to takto, takto to poviem. Mm -hmm. Mali sme normálne sex, všetko super, paráda, hej, a zrazu teda si ho na chrbát. A mne už sa nechcelo akože skákať na ňom a nechcelo sa mi ani nič robiť, tak mu hovorím, Jasné. že... Ale však už bolo skoro po všetkom, len on sa nespravil, hej, tak mm -hmm. ale už po niekoľkých orgazmoch sa mi už nechcelo. A tak som Ktoré akože ti začala som ho ticho buď. <laughs> tak som ho začala vlastne, že mu robí dobre orálne. A následne som ho začala ako honiť. A... Ty myslíš, že máš skill na to, aby si chlapovi mohla honiť? Ja neviem, dneska čo ti je? Ja som ešte nejedla, mám PMS. Ani ja som nejedol. A má, chceš lapiť na piču hneď, proste na začiatku, prvých Však 5 minút. Však to je Však to zaujímavé. Ne, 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 Dneska celý večer budeme spolu. Pokračujem. Tešíš sa? Medzi ľuďmi nie sa dvaja. Povez to do zaznamu. A... Si každý domyslí, čo chce. Aj tak si potom myslí a hoci čo. Hoci Dobre. A začala som, necháš ma dorozprávať? A začala poď som vlastne mu robiť akože... Čo? Poď. Poď, poď začala no. si Ručné chládiť. práce som začala robiť. Aha. A ten chlap mi povedal pri tom, že, že povedz nie, niečo, ako že vulgárne alebo zvrátené, alebo povedz niečo, ne? A ja teraz, ja som tak ako vybuchla, tak potichu, že iba, že <tok> vieš, tento. A ja tak hovorím si, že ty čo poviem? Tak ja, že aha, páči sa ti to, že? Mm, ty svinia, ti <tok> vyškrtím tú malú sviňu. Jeden na to. Už by som sa nespravil. Počkaj, doc, my sme obidva vybuchli, že ti vyškrtím tú malú svinu. Bolo k tomu, že naozaj to oddelilo orgazmus do veľmi iných dní už potom. O týždňa až by som povedal. lebo to bol taký smiech, normálne, a že to bol non-stop no denne som mala, že ti vyškrtím tú malú svinu. Dobre? Takže ja asi na tejto špinavé reči nie som. Akože áno som, že keď máš taký tvrdý sex a rozprávaš pri tom, že akože tvrdšie niečo, vieš, že proste alebo že šukaj ma, vyšukaj ma, plz, niečo, hej, v tom zápale boja. No. Ale, ale, že by som niekomu mala, že rozprávať niečo, alebo ja by si neviem ani predstaviť, lebo ty hovoríš, že ja som dominantná, ale ja si neviem predstaviť. <todatý> Vôbec nie neviem. si, vyškrtím ti malú sviňu. No ale, ale ja si neviem predstaviť to rozprávať a nesmiať sa pri tom. Čak, ale ty nemusí, ty by si, nie, ja neviem, ja to mám tak, že žena moc nerozpráva, to iba ja jej väčšinou hovorím, že tie ženy to chcú iba počuť, ako keby. No a čo hovoríš nám, ktorým sa to páči? takéto veci, že súka, súka, potom To ešte... je teraz oblúbené slovo. Prečo teraz? Tak to náš obľúbený politik to povedal teraz. Ja Mhm. Mm Dobre, no. no. Tak ty to používaš v tom, že sa to že nám páči. Dobre, aby sme to teda ozrebili. Áno, áno. Dobre, no. Súka, špina. Mm. Špinu ani nie, to je božské. No, už... Dobre sa ti to páči. Áno, mm -hmm. si to teraz predstavuješ. No tak ďalej však, ale čo tam máš, <laughs> aký máš svoj dirty talk? Vravím, že na každú je to iné, ale väčšinou je to, že či sa jej to páči, že takto sa jej to páči, toto sa ti páči a takto iba. Ješ situačne väčšinou, nemôžeš za, že ono škrtiť svinia, ak ty si to lepíš, <laughs> aby ja som umrel. <laughs> Ja viem, ale však mne to nevíde, vieš, proste. No, aby by ti ušiel, čo? by si ti, oh, ne, by si ti zmizol z v rúke ten penis. <laughs> <laughs> ale ja si viem predstaviť, akože ubližovať mužom, hej? Mm -hmm. Že... <laughs> to sme doma. Ty kakot. <laughs> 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 také, ja neviem, preplesté z penis, alebo také niečo, vieš? Au. <laughs> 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 ale aj iba také, že proste, keď stojí, tak mu dáš také, že už sa tešíš, vieš, a takéto, niečo, proste. Ale... <laughs> Strašne na mňa pozeráš, nepozeráš na mňa takto. No, alebo, že ja neviem, mne sa páči, akože pri niektorých mužoch sa mi páči, keď trpia. <lýdňujem> ja to neviem inak povedať. Mne <lýdňujem> že proste, keď, pro, keď prosia, že, že ne, au, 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 už ma pustí. Au, chceš viem, ísť ponížiť, no? Nie, že ponížiť, ale... ja to nemám, že ponížiť. Degradovať. To je nie, je. Číslo mne číslo sa odtvo. to proste páči, že mám nadvládu nad tým mužom. Uh -huh. A ešte mu do toho hovoríš že je mala svinia. Kokos. Ale potom sa také, mne to skôr príde pri sexe, že tam sa má vzdychať a tak a, a, rozprávať sa mi teda moc nechce, lebo u mňa to vždycky bolo také, Či, že týpek ma šuka, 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 power kričí na mňa, že kam, kam a ja že yes, I'm coming, yes. Vieš, ja že to je po anglické, on že kam to mám jebnúť. Takže to u mňa nie sú tieto rozprávačky počas sexu moc. Čo pýtal? Akože nebudem sa hrať na Michala druhého teraz, že on sa nepýta nič. Ale tak teda, neviem, sa nepýtam. Tak nič nepovie, tak to dostane one na břicho alebo kde. No tak asi sa chcel, chcel byť slušný a spýtať sa, kam by som to chcela. A ja, kam by si to chcela? No ja neviem, hlavne nech si to vyhoní radšej do ruky, než na mňa, ne? Toto presne som čakal od teba takúto odpoveď. Ty do ruky a odiď. A odiť z izby s tou zajebanou rukou za semenenou. Nech ťa nevidím. Chod sa umyť. Chod si umyť. A ešte potom urobenom penise, že Facka. Tamáš. A, nez... A nech sa to neopakuje. Inak zlozvyky sú taká zvláštna vec, však vieš, že by si sa ich mal zbaviť, ale na druhej strane sa ich nevieš zbaviť, lebo to už je pre teba taký rituál. No, môjim zlozvykom sú tie plnené trubičky z nemenovaného reťazca. To je niečo, čo keď si raz zoberem domov, už to sa neviem toho vzdať potom. Ja úplne viem, o ktorých rozprávaš. Áno, to je absolútne peklo. <laughs> No, tak ja mám trošku horší zlozvík, ale myslím, že je dôležité byť k sebe úprimný. A keď už mám tento zlozvík, chcem aspoň vedieť, do čoho idem. Chcem mať jasné a transparentné informácie o produktoch, ktoré mi v podstate škodia. Z Goodview získate jasný pohľad na vec. Ich recognize Fairplay prístup znamená rešpekt, transparentné informácie, bezpečný nákup, legálne produkty, Jednoducho veľkorysý prehľad o všetkom, čo potrebujete vedieť. Nestrácajte čas zahmlenými predstavami. Preskúmajte svet, kde si môžete vybrať veľkoryso, prehľadne a bezpečne. Goodwill pre osoby staršie ako 18 rokov. Vedel by si si presvedčiť, že si submisívny? Nehal by si sa od nejakej ženy... Prepočítavam. Nehal by si sa od nejakej ženy uspokoji... Čiže na to som vravel už, nie? Nie, nevrávali do telefónu. Som nie, do som telefonu. to aj v podcaste. Aj v podcaste do som telefonu. to hovoril, že vo veľmi dlhom, dlhotrvajúcom vzťahu. Prečo vo veľmi dlho, dlhotrvajúcom však? Není to lepšie proste nie. to urobiť s niekým, si to vyskúšať, či sa mi to páči. No však rýmiť máš Súcim. rád. No však áno. No. No. Ja keď vlastne počas toho rýmingu, keď si ťa tak pripraví. Čím akože? Jazyčkom. No však to je rýming. počas, remingu počas si ťa pripraví jazyčkom. No a následne? Čo následne? prstík. Hmm. Trošku iba tak zatlačiť na... Tak sa tlačiť môže, ale... Je... Vrajím, to by muselo byť dlhotrvajúci vzťah. A prečo? Vzťah. Alebo by sa hámbil, lebo by bola pod oné, tvoja mužnosť, akože oné, že máš to s tým A spojilem? cudzia, a cudzia do piči ešte aj, ne? A čo? Čo, si... čo aj nejaké oné? Čo som nejaká štetka vyjebaná? A dopíči, že ma bude cudzia ona jebať, alebo čo? A čo? ani píču. Aha, dobre, tak počkaj. Ne, ne, ja som povedal dlhotrvajúci. Ja to teraz to, otočíme. Dlhotrvajúci. Povedal, teraz to otočíme. Takže tie ženy, ktoré s tebou majú na druhý, tretí krát, majú s tebou anal, tak čo, nie si už cudzí? Nie, mal som raz v živote takto anal, na prvom. Uh... A nebol si cudzí? Čakal, to bola jej ona, rozhodnutie, ja som aj nepovedal, že pohybaj riti Na prvom, druhom, treťom. Dobre, a není viacej, akože bezpečnejšie pre teba to, že by tá žena bola iba raz a potom by už neprišla? prečo by to malo byť bezpečnejšie pre mňa? Nože proste, keby sa ti to nepáčilo, alebo by si sa za to hambila. Vieš o to tom, niečo? že to je o... Ty, keby ideš mať prvý anál v živote, tak ideš s cudzím chlapom? Asi nie, asi by si chcela niekoho, komu troška aj veríš, nie? A poznáš ho. Mhm, no, dobre. No, áno. Čo, čo, dobrý deň, ja som Zuzana chcem, aby ste ma vyjebali do riti. prvýkrát v živote, to chcem skúsiť s vami. Ale to nerobíš na prvom kráte. A keď si to robil na tom treťom kráte, tak akože ona povedala, že môžeš. Ale ja som, tak to ti poviem, teraz ti to odhalím veľké tajomstvo, že ja som mal anal so ženou v živote možno 6 krát. Mm -hmm. Lebo dlhotrvajúce partnerky moje nechceli anal, takže som mal s takouto cudzou, akože cudzou, som mal raz taký a tie ostatných 5 razy bolo, že som skúšal s vajerkami, ale nešiel som, že úplne, že bomby. Dobre, takže, takže ja nie ako začať zača teda z dirty talk? <laughs> Však ty si išla do sračiek. <laughs> no určite nepovedať žene, že povedz mi niečo, ale ona ti zajebe, že si mala svinia, vyškrtím ti malú sviniu, ty kokos. <laughs> a, a podľa mňa je to, vieš o, tom, vieš o čom? Že chlap musí byť, keď chce od ženy, ten dirty talk, tak podľa mňa je submisívny alebo submisívnejší preto to chce od nej, čiže... Ale tak Dirty Talk sa nerozpráva len to, že proste ťa ponižuje niekto. Dirty Talk je aj to, že proste, že bože, že ty mi tak dávaš a neviem čo, nie? No, ale už sa dávaš sama do tej polohy, nie? Sú sub, také submis, už tam musí tam vzniknúť to, že niekto je, niekto vedie ten rozhovor. Či to je ba ja, ja mám tak stále, že musí byť niekto dominantný aj v rozhovore. No. Tak ja už som chorý. Z toho, ale keď, že, ja si neviem predstaviť, že žena by mi hovorila niečo také, ak boha malú svinu, keby tak, tak, tak som skončil už navždy <laughs> s tou ženou. Fakt? Ne, ujebával by som sa no, na tom. Keby prestávam. bola cudzia, tak úplne, že by som povedal dobre. Dobre, peškaj, Domenko. No, ukludni sa. A peška domenko. Ne, my som ju na, na Zničil s tou malou sviňou. Na oplátku, no. A vidíš? A zase, a zase v hlave mi ide to, že už by som jej hovoril, ak by som ju jebal do hodinu, že vidíš, toto je to malá sviňa, ty kur... Vidíš? Vidíš? Takže a zase sa ide, mi to otočil. Dobré. No ale otočilo sa mi to, zase vidíš, to iba, ona mi to no, dala len to na, provokáciu. No. No, na provokáciu. No na provokáciu. A ja by som to, že čo? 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 Mala sviňa, tak vidíš, cú, ťa veľmi tak ja, sme na začiatku. Mm, ty, to neviem, či je dobrý nápad. Si sa... to nie je asi dobrý nápad. Sa vyzlieko a že to s týmto ty kokos, fakt. Ty A ešte by si tak pozerala mobil pri tom, že no tak poď. To by neodišlo po vlastných, garantujem. <laughs> tak ale vidíš, čo to dáva, čo to. <laughs> že to, o tomto si hovoril, Mhm. Mm nič moc. Mm, -hmm. to, to, to... Nevadí. Ty kokos, nerob. Som... Už <laughs> no to nasralo. <laughs> Nervy mám, nieč. Mal si niekedy už tak, že si si tak veľa robil dobre na porne, že už ťa nezrušovalo normálne porno? Také, no, že norm, čo normálne? normálne... Akože bežní dvaja ľudia, hej. Ja aj to vôbec nepozerám. A čo bolo také najzvratenejšie, čo si pozeral? Porno? Uh -huh. V rámci medzia zákona. Pozeral som napríklad takú stránku jednu, sa to volá ten jav, alebo ten trend, že deepfake. No. A deepfake je to, že si tam normálne máš stránku a tam si vyberieš meno herečky známej. Ja, ja, ono ti to tam oné. Toto ti úplne. No však dobré, a to je stále o ničom, však furt je to dva, jeden na jeden. Nechcem, jeden. ja som si tam, si aj si, že herečku a ešte Za aj to kate platíš? kategóriu nie. A ešte aj kategóriu, vieš, si vybereš. No a tá kategória? No však gangbangy som si tam dal, vieš, a ona tam. Ale to sme fur normálne a porno. Me Megan porno. Fox tam dostala nálož na tvár. Tak ale to sme stále normálne porno. Tak ja neviem, také, že s putmi. No, hľadal som jednu, čo sa mi akože z Instagramu som ju videl, som si hovoril, že ty koko, to je svinia malá. No. <laughs> vidíš toto? Malá svinia. A vyškrtíš ju, vidíš? No, no. Na, na niekoho sa to hodí. No, no, ale keď som našiel to porno sňou, tak už, už ma to... Nič? Už nič, ale mal som raz inak jedno také obdobie, že som si písal s jednou Lili Ideme to hovoriť? Áno, ideš, ja ti poviem za chvíľu môj. A ale... písal som si s Lili Putkou a chcel som chcel som mať s ňou sex, lebo proste som mal tú predstavu v hlave, že si s ňou vyhoním. No, to má inak a, veľa mužov. No a potom uh, nedostal som sa k tomu stredku, lebo neviem, nechcel som do toho takto verejne ísť, mm -hmm. ale potom raz som bol, tý, ako som bol na píve s kamošom a vedľa mňa sedela taká baba, pekná, som sa tak pozeral na ňu stále a väčšinou tí Lili Putánsky ľudia sú takí, že to vidíš na nich. Že vidíš, že vidíš už na tvári vidíš, že, že je, je, tam tá diagnóza, alebo ja neviem, jak sa to volá. No vidíš to proste na nich, že sú iní, hej? No. Tie črty, nesmej sa do Tie črty, My no. Ale do táto, vlasy. My... ale, na začo a táto baba, ona zrazu zo... Ja neviem, že či sa môže hovoriť Liliputom Liliputi. A jak im mám hovoriť, ty kokos? Ľudia malého vzrastu? Ja neviem, musíme byť oné korektní. Dobre, ale jebem na korektnosť. Dobre, no. Tak to Takže áno, vidíš, na hovorím, liliputoch vidíš to, že sú liliputi na ich tvári. Dobre? Alebo Nie na je choroba, nevolajme to choroba. No, na rukách, alebo čo. A táto baba proste normálne vyzerala úplne. A zrazu, keď sa postavila, tak sa nepostavila, ale zoskočila zo stoličky. A ja len tak v hlave, že fú. Tak do tejto by som šiel aj verejne. Fakt? No, no, lebo, lebo, bola proste nejak inak, proste nebolo vôbec vidno, jak sedela. Stavana bola inak. <laughs> A ešte som si tak predstavoval, že by som ju potom, keby som ju mal doma už, <laughs> tak by som ju zatváral niekde, ja neviem, do oného, do šuflíka, tak do Ja jebne. Si hovorila, a že potom som pozeral raz Ale porno, iba keby s tým súhlasila. Ale však samozrejme. <laughs> Alebo keby som šiel na túru, by som ju do rúbsaka si dal, veža tak. <laughs> a to už sú také pičoviny. Dobre, no. Ale... no. no dobré, ale však na najhoršie veci, však toto je stále dobre. No, že Černocha som chcel vidieť, že či naozaj dá ten kokot veľký do toho malého tela. Dalo ho tam. No, a ja mám teraz posledné tri A dní. ešte vieš čo? Ešte no. teraz poviem, že, naj... da, kedy som si pozeral oné z videohier, vieš. No však Lara Croft a takéto veci. Akože ale animované? No graficky tak spravené, že vidíš. Ja že som to vždy je... chcela v Sims, aby sa pošúkali všetci. No, ale to je slabá grafika pixelová, ale <laughs> <Vem laughs> takúže tak realistickú, ultra realistickú grafiku, tak to som si našiel. Ono, ja, ja som si teraz posledné tri dní už som nevedela, že čo, lebo vlastne klasika ma nezaujíma, ale v bežnom živote áno, hej? Aby som to teda povedala takto. A, ale fakt, že v bežnom živote áno, ja mám rada normálny sex. Ale keby, že sa nikto nepozerá a nikto nedozvie. No kebyže keby, tak... že mám veľa toho normálneho sexu, tak potom už práhnem po tom, že budem skúšať nové a nové veci. Presne tak. No a teraz som si dala takú kolónku, že bisexuáli. Jo, je to takéto? Uh -huh. a dala som si, že vlastne jedna žena, dvaja muži. A... Jo, toto sa mi stalo a prekvapilo ma to, vieš, lebo som si to nejak nevyčítal v názve. <laughs> a najsexy proste pre mňa bolo to, keď ten chlap je v strede, zadu za ním je ďalší chlap. Vláčik? a vláčik. To je tak sexy proste, lebo aj tá baba si užíva, ten v strede si užíva, aj ten na tretí si užíva. Proste komplet všetci zapojení. A ten v strede je úplný, ty kokos to je. A ja stále sa vžívam normálne do toho, že jak sa musí cítiť ten, ktorému vlastne dáva aj dostáva. Dáva aj dostáva. <laughs> ne? A toto ma vzrušuje. Lebo jeden tam je taký, taký šlachovitý a on sa tak rýchlo hýbe. <laughs> hore dole. A rýchly kmitoče. Tak rýchly kmitoče medzi nimi a úplne iba Atolec. ten jeden drží, ona drží, on drží a on medzi nimi iba, že to... to zase, zase chudák, stredný článok, stredný vozeň, ty kokos. Zase sa narobí najviac. Kokos, ale super, toto, no, to, teraz sa mi toto páči. Ja som tak rozmýšľal, že či by som aj do toho išla a išla. A však pre teba sa moc nezmení, nie? No, však leže iba, pre, iba pre <laughs> Vidíš, by som mohla spýtať sa Lukáša, a myslím, že to toho nepôjde. A, a, čo by si chcela, aby bol stredný článok? Stredný. Ale... <laughs> <laughs> aby by sa ma som ho držala pod krkom. Nedopovedal, no presne. Ani som to nedopovedal. A inak vieš, čo tak kedy pozerávam dominy, jak jebu chlapov, neviem prečo. No, to sa mi nepáči. <laughs> ale musí byť pekná tá žena a musí byť... Mám aj... jednu takú. A nechceš mi ju poslať, to Boha. ani za to Boha, alebo lebo si nepoprosil. Ne, ani piču nepoprosil. No však práve. A musí byť ešte aj oblečená v nejakom onom mm -hmm. latexe, korzete a tak. Táto mm -hmm. je, taká čierna malá svíňa. <laughs> čierna malá Akože čierno vlasa, ukludníme sa, dobre? A však áno, viem, čo myslíš. Ja no. možno aj viem, ktorú myslíš. Mm -hmm. Taká rúska. Rúska? Mm -hmm. Tak ja som myslel polku. Mm -mm. A možno je polku, Ne, je Ruska. Po ruske hovoril, alebo ukrajinsky, neviem. Mm, dobre, dneska prídem a porná, že uh, Rusian dominant. <laughs> Woman. With strapom. Strap a idem na to. A ešte si napíšem, že dirty talk. Ale tá Inak, video. ty koko, som, počkaj, ja som mal takú dominu raz, čo som, čo som uh, si pozerával jej oné. A ona mala normálne, že to bolo celé, že hodinové videá a tak. Mm -hmm. A tam mala chlapa a ona, ona dávala ty kokos, jaký dirty talk, keď ten chlap bol tam, oné veš, priputaný s tou onou pičovinou na vtákovi, s tou klietkou. Ale vieš čo, keby to bola má práca, ja to robím. Ošak, a však, čo ti bráni? No <laughs> <laughs> nikto nezaplatil. To však, ale nevyhodila si inzerát nikdy. Ježiši, No ale... A táto ani nemávala sex s nimi takedy, iba keď ona chcela. No táto vôbec s nimi nemá sex. Vôbec, to je proste celú dobu, tam trpí ten chlap a ona má takých, takých, takých tenučkých, na hlave majú onu, no, kuklu, <laughs> Proste a celú dobu sa ešte tak skrýva. Vieš, že proste celé je to také, že... To o nás, či on? On. Ona úplne sa pozera do tej videokamery, ako ho dáva, vieš. Ho sa na seba pozera, jak vyzerá, vieš. A úplne dáva toho typka. On tam hovorí, yes, my lord, yes. My lord. Vieš? <laughs> <stres, mý> <laughs> úplne. A potom, že páči sa ti to on, že áno, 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 áno. No, to som pozerala, to ma nevzrušovalo tie, čo im tá žena hovorila. Vieš, čo mňa vzrušuje na porne? Keď muž vzdycha. A týmto vlastne, že vlastne sú tam dva muži, ktorí sú tam zapojení vo vláčiku. Tak máš stereo, hej? Tak mám stereo, ale nenávidím, keď žena robí, že alebo keď tam robí úplne, že ešte to zvuky, koho to zrušuje v tom porne, keď žena zjape. Proste však to ani nemôžeš veriť, lebo Mateo ísť tóninu dáva za sebou furt. keď je to také umelé, tak to prekúkneš, hneď. No, to je úplne, nenávidím toto, okamžite vypínam. Ale keď chlap vzdycha, že akože sa mu to páči a vidíš to aj na tej tvári, ježiši, yes, toto áno. Toto áno. To sa mi páči. Nie, muži musia vzdychať. Nenávidím mužov, ktorí nevzdychajú, ktorí nevydajú tom ani hlások. Potom by ste mali aj vedieť sa tvári pritom. Čo? <laughs> choď do, choď on, do fitka. Choď do piče. Choď. <laughs> ne, do, do niektorí, fitka a tvár sa pritom Ako tak ono není sexy, keď niekto na tebe maká a tvári sa pritom, že... Aha, do piči, tak ne... ja mám makať a ešte sa mám aj pekne tváriť. Áno, pre Zuzánku, tak ale nechcem no, na ťa pozerať, že trpíš. Uh, úplne. Ale, <laughs> ma nemusíš na byť smiatý, ale nechcem vidieť, že trpíš. Proste ťa to sa baviť. nepozeraj. baviť. nech to baví. Keď ma to bavilo, tak som za 3 minúty hotový a idem spať. <laughs> Ja no tak neprijemné pre všetky tvoje partnerky nie, nie, srandu si robíš strašne dlho som mu dávala, a pritom ťa to bavilo prvé 3 minúty nie, doka. nie mm -hmm, ale už daked je to, oh, ne, je to oh, krvavý šport ježiš <laughs> <gul> <slutero> <tune> akože tak, že krvopotne si to musím vydreť je chápeš, že ja si musím vydreť svoj vlastný orgazmus do piče chápeš? a ty sa tu sťažuješ eh, to ma nespravilo ja? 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 Čo? Ja, ja? Ja s týmto problém nemám. Ja som povedala len to, že proste orálne sa nemusí ja ľudia snažiť, že je to v poriadku. Ja som jediná žena, ktorá nevyžaduje orál. Teraz som na antibiotika. Máma je zapálená koze. Zaprej se tak. Lenka, Dominika a Linda. Tri maminy, ktoré sa jednoducho pokúšajú prežiť. Ja mám pocit, že ja som počas tehotenstva trošku ohlúpla. No, Ako že... to sedí, že by to bola nejaká zmena? Prepačte, nepočúval som vás, lebo sa objednávam na nechty práve. Náš zapo podcastový tip pre vás. Mater, mater, amatér. Amatér. Zapo.